Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na tento odsávač hoblín, pilín, triesok a kadečoho od firmy Göde. Tak poďme sa pustiť do práce. Pôvodný plán bol urobiť si cyklónový separátor, ale keď som pozeral tie návody a tie separátory sa robia väčšinou z dvoch nádob, čiže máte nejakú nádobu, na ktorej vrchu máte ten cyklónový separátor, čiže už to vám zaberá nejakú výšku a potom máte ďalšiu nádobu, alebo už konkrétne ten vysávač, ktorý vám dáva ten ťah. A tú dielňu mám dosť malú a tak som sa rozhodol, že pôjdem do niečoho takéhoto. Ako môžete už vidieť z označenia GAA 50, 50 bude znamenať, že to má objem 50 litrov. Výkon motora je tu 1200 W, čo je celkom slušné a celková hmotnosť je 8,8 kg. My sa teraz pozrieme, z čoho sa to skladá, čo je vnútri, poskladáme si to, vyskúšame si to napojiť napríklad na hoblovačku, na nejaký cinkulárik a uvidíme, ako sa s tým popasuje. Tak najskôr si to otvoríme. Je tu takýto klasický kovový sťahovák, ktorý sa používa na plechových sudoch. Vyzerá nejako takto. Potom tu je vrchná časť, kde je aj ten elektromotor. Tu ako môžete vidieť, je taký, vyzerá to ako taký papierový filter. A potom je v balení ešte ďalší náhradný filter. Skrátka ide o to, ja vám to teraz ukážem. Ukážem vám vysávač, ktorý som používal predtým, čo som mal napojený na hoblovačku. A ten filter vyzerá vnútri takto. Čiže pár dosiek ohoblovaných a ako môžete vidieť, tak ten filter je celý zanesený. Takýto filter je obalený takýmto papierovým vreckom. Vyzerá, že to je taký nejaký papier. Takže párkrát som pohobloval, upchal sa to, potom už ten vysávač prišiel o výkon, takže toto som zatrhol, bolo to ozaj také núdzové riešenie. Pozrieme sa ďalej, čo tu máme. Takže máme tu redukciu na hadice. Potom tu máme túto hadicu, ktorá má priemer 10 cm. Tu by mali byť redukcie od 35 do 35, 38, to je 45, 67, 100. Takže máme tu dokopy 1, 2, 3, 4, 5 redukcií. Je to fajn, že si to viete poskladať, takže nemusíte nič píliť, ani skracovať, upravovať. Zasuniete si to. Viete si tam potom nasadiť aj hadicu na vysávač, čo je potom praktickejšie, ako keď robíte s nejakým cinkulárikom alebo s priamočiarou pílou, že potrebujete byť trošku flexibilnejší, tak vlastne spravíte iba túto redukciu, dáte sem ďalšiu hadicu a môžete pracovať. Viete, to si tiež všetko ukážeme a už je to prázdne, už tam není nič. Takže vyskúšame si to teraz poskladať. Toto už mám vlastne pripravené. Odmeriame si ešte kábel, koľko má. Tak kábel bude mať nejaké 2 metre. Sú tu na tejto hadici dve takéto svorky. Tu ináč viete rozoznať, ktorá strana sa nasúva na hadicu z toho dôvodu, že táto je trošku skosená a vyzerá, že má trošku menší priemer, aby sa dala do tej stovky nasunúť. Tá druhá strana
tam nasunúť nejde. Čiže táto má o kúsoček, možno o hrúbku tej steny, tej redukcie menší priemer. Takže nasunieme to tam a ideme to poskladať a vyskúšať. Ohoboval som niekoľko dosiek, pár hranolov, ktoré budem potrebovať na projekt, na ktorom pracujem a ideme sa pozrieť, ako som to zaplnil. A je to na fullku. Môžeme sa pozrieť, takže dal som mu hneď na úvod poriadne zabrať. Tie hobliny sú taký vďačný materiál, lebo majú dosť veľký objem, teda zaberú dosť veľký objem. Ja som si bol zobrať už aj vrece a vyskúšam to presypať do vreca. Vyskúšame takto. Tak, je to tam. Môžeme sa teraz pozrieť trošku na ten filter, v akom je stave. Ako môžete vidieť, tak je trošku tmavší ako bol, ale to z toho dôvodu, že je tam taký drobnúčky prach. Idem ho von trošku vyprášiť. Filter mám vyprášený a ja by som sa ešte chcel pozrieť na ten spodný filter, v akom je stave. Takže je to tam asi iba nasunuté. Takto máte ten papier zrolovaný. A pozrieme sa, v akom stave je filter. A ten je takýto čistý. Takže žiadny problém už s filtrom a vyskúšam dať naspäť ten filter do toho papierového sáčku. Zabalím. Tak. Očistím toto tesnenie. Dáme to naspäť. Dobre, malo by to tam byť. Dám to naspäť do toho odsávania a môžeme si to vyskúšať ešte napojiť na nejakú hadicu z vysávača a môžeme vyskúšať nejakú tú ručnú kotúčovú pílu. Tak zistil som, že ručný cinkulárik, ktorý mám, tak tam sa nedá použiť hadica na vysávač. Tak zoberiem priamu čiaru pílu, ktorá má takúto tenkú koncovku. Zasúva sa sem a vyskúšame s ňou niečo popíliť. Tak milí priatelia, tento odsávač pilín už mám vyskúšaný, len mám taký jeden malý problém, lebo
Keď som mu skúšal dať pod stôl, tak mi chýbajú 2 cm, aby sa mi tam zmestil. Tak asi budem musieť v tej spodnej doske stola spraviť také kruhové vybratie, aby sa mi tam pekne zmestilo. Takže to ma mrzí, lebo táto rúčka, keby sa dala odmontovať, tak bez problémov by sa to tam zmestilo, lenže je to takto jeden celý plast, takže tá rúčka veľmi s ňou nechcem niečo riešiť. Takže budem si musieť spraviť trošku v tej spodnej časti stola priestor, aby sa mi tam dal vsunúť ten odsávač. A čo sa týka toho odsávača, tak jedinú vec, čo by som možno by sa mi páčila, keby na tom bola nejaká rýchlospojka podobným princípom, ako je robený tento vrchný poklop. Bolo by to také praktickejšie dať si dole poklop, dať dole hadicu a pekne si to vysypať, aby ste tú hadicu nemuseli brať. Nejaká rýchlo upínacia svorka, ktorá by upla tú hadicu, vy by ste si ju dali jednoducho dole a jednoduchá manipulácia. To je taká jediná vec, ktorú by som vylepšil. Hobloval som tie dosky z palety, ktoré mimochodom som vám aj neukázal. Vyzerajú takéto nádherné. Je ich tu viacej, hej, nie že som zaplnil celý to odsávač týmito 3 doskami, ale kde som skončil? No stalo sa mi, že keď som išiel hoblovať hrany, čiže medzi tým som si vypol hoblovačku, presunul som si ten odsávač na tej hoblovačke a zabudol som si zapnúť to odsávanie. Keď sa mi tam začali hromadiť piliny, tak som si uvedomil, že to odsávanie mám vypnuté. Ale to si už musím zvyknúť, lebo možno je to aj otázka zvyku, nakoľko som doteraz robil iba s vysávačom, čo som hobloval na hoblovačke, ináč som nepoužíval žiadne takéto odsávanie pri mojich prácach, takže to je asi také jediné, čo sa mi stalo, že zabudol som si to zapnúť. Tak to už je z dnešného videa naozaj všetko, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ak sa vám páčilo, dajte like na toto video, ak neodoberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a vidíme sa na budúce. Ahojte a prajem vám pekný deň, večer alebo ráno.